Sova či skôr vírka, volá sa Elvírka a je krajčírka. Krajčírka šije oblečenie, aj opravuje ich pochybenie. Má šiaci stroj, ihly nite, nožnice, no veď pozrite. Sova či skôr vírka, volá sa Elvírka a je krajčírka. Látky majú iné vzory, aj materiál je iný. Pomôcky otvorí, aj vie, čo s nimi. Krajčírka toto ušimi. Vravím jej znova, bude to hotové, keď mi príde látka nová. Odmeria veľkosti nové krajčírskym metrom. Nech sa páči, šaty sú hotové, aj s novým svetrom.